Keď to tak dobre, one dám, ale to tam hore proste pristane. Akože môžeme to skúsiť, ale podľa mňa odbuchneme nás. Týka, glase tam hore. Mám to tu nechať, alebo to zaprekadujem? Tá, jak ty chceš, lebo akože tu nám mám múkal na hento, hej. Jo. To ty? Nie. No, supresor mám. Aha, on je tam rovno. Je tu, to piči. Hej, a takto, ale to tam asi nie, lebo to odbuchne aj nás.